Vážení, viac Bošáca majú svoj pokus odštartovaný, košík nasprcovaný, základná pozapájana, prúdavky vybehnuté, takže vyzerá, že by to mohlo byť. To bolo veľmi pekné, ale prúdiarky boli trošičku ďalej zrejme Hočiari, pretože tie zostupy boli také náročnejšie a výsledný čas je 19.56, čo nie je až také zlé, 18.95 na ľavej strane výsledný